Na domácej strane začína opäť Filip Kuberičák. Presná rozhrávka. Šanca pre domácich a je to úvodný gól v tomto zápase. 1-0 pre Banskú Bystricu. No a Marek Chamula, ak som dobre videl. Áno, jeho prvý gól v play-off. Po 12 asistenciách prichádza konečne vytúžený presný zásah pre Mareka Chamulu. Včera 4 prihrávky. No a dnes otvára skóre. Ale opäť tam prišlo zlé vyhodenie, zlá rozohrávka Trenčanov. A prihrávka naslepo od Kamzíka, dá sa povedať, ale očakával tam niekde v tom priestore Chamulu. Bol tam ešte teč od Gombarčíka. Neinkasoval. Dnes neinkasoval a zatiaľ dostali iba 3 góly a teraz sa pozerá na to, ako jeho spoluhráči idú do dvojgólového vedenia. David Šoltés prekonáva menovca Davida Vaculu. Neviem, či to nebol Slivka. Áno, z ľavej strany Jakub Slivka. Bol tam spoločne s Adamom Saparom, ale Kubo Slivka skóroval aj včera. A rovnako sa dokázal presadiť aj dnes za veľmi dôležitý gól pre Banskú Bystricu. Gladiátori využili v tomto play-off 7 presilovok a tu je 8 presilovkový gól a hostia sa vracajú späť do hry v 25. minúte. Veľmi tento gól potrebovali Gladiátori. Uvidíme, či ich to psychicky nakopne, ale po včerajšku toto je určite úľava. Po základnej časti mali najlepšie presilové hry Gladiátori a aj v play-off dokazujú svoju silu v tejto hernej činnosti. Pekná prihrávka od Končíra cez osklziska na pravú stranu. A tam Frank John Oswald svojím prvým gólom a prvým bodom v tejto vyraďovacej časti vracia svoj tým späť do zápasu. Pardon, Trnavský vrátil na domácu striedačku. Pekná prihrávka pred bránu, ten puk poskakuje pred Vaculom, ale nekončí v sieti. Krko nahodil gól! Tečovaný puk od Matúša Kamzíka. Je to 3-1 pre Banskú Bystricu. A Kamzík včera dvakrát skóroval, dnes pridáva ďalší presný zásah a vracia domácich do dvojgólového vedenia. Krcho videl, že je tam osamotený Kamzík a ten tečoval to nahodenie. A Vacula po tretíkrát inkasuje. Dobrá prihrávka od Smolku na práve na škvárku, ale dobre tam pomohol aj Kuberičák. Trnavský nahádzuje puk, gól! 2-3. A ďalšia využitá presilovka pre Gladiátorov. Smolka posunul Trnavskému. Tam bol asi aj teč. Myslím, že veľmi jemný, ak aj bol. Možno aj od domácich. No, toto bude lepší pohľad. Príležitosť pre domácich. Kamzík sa natlačil pred bránku. Ešte Vacula musí vyťahovať zákrok. A svojím ľavým betónom. Pekná prihrávka. Výborný Vacula. Ten si teraz vychutnal Kuba Slivku. A hostia už v plnom počte. Bola by to veľká strata, ak by Kadlečík dnes nemohol pokračovať. Teraz pozor na túto situáciu. Dobrá šanca pre hostí. Gól! Gombarčík. 3-3. Ten puk vypadol Kuberičákovi a hostia na začiatku tretej tretiny vyrovnávajú tento zápas na 3-3. Vyzerá to na zaujímavú tretiu tretinu. Oswald nahrával pre Gombarčíka a Michal Gombarčík tentokrát už skóruje v tejto finálovej sérii. Čolák. Telka na vode, gól! 4-3.
Už počas tej presilovky 5 proti 4. Dialovka od koho iného ako Matúša Kamzíka. Ten má bombu ako zdieľa, dnes to potvrdí. A veľká pochvala aj od Lukáša Obáta. Hostia vyhrali boli a nemajú puk. Samara z otočky Kubiričák. Ešte posledné sekundy. A je tu koniec sezóny 23-24 a novým majstrom sú hokejisti UMB Hockey tímu Banská Bystrica. Tretí majstrovský titul pre Banskú Bystricu v histórii. Naopak po 2 rokoch končí radosť gladiátorov. Pre Trenčín zostáva iba strieborná medaila. UMB Hockey tým porazil gladiátorov v sérii 3-1 na zápasy.